Mojich 30 tipov na návyky by som chcela zakončiť pravidlom 20-20-20 od Robina Sharmu, ktorý je rečníkom a spisovateľom a autorom mnohých bestsellerov. 20-20-20 sú časové intervaly po 20 minútach, ktoré každé ráno potrebuješ využiť na svoj rozvoj. 20 minút by sme sa ráno mali venovať cvičeniu, 20 minút plánovaniu a sebereflexii a 20 minút by sme mali venovať svojmu rastu a zlepšovaniu sa. Pretože spôsob, ako ráno začínaš deň, silno formuje to, ako produktívne ho prežiješ. Čiže ráno treba začať s cvičením, aby sme rozprúdili krv, rozprúdili svoje telo. Cvičením sa uvoľňuje dopamín a serotonín a tým sa cítime šťastnejší hneď ráno. Potom prejdi k sebareflexii a k plánovaniu. Zamysli sa nad tým, čo chceš dosiahnuť. Obráť sa k svojim myšlienkam a pocitom a ujasni si, kam sa chceš v živote posunúť. A posledných 20 minút venuj učeniu a osobnému rozvoju. Môžeš čítať nejakú zaujímavú knihu, môžeš si vypočuť nejaký podcast, môžeš si vypočuť nejaké video. Dôležité je, aby si 20 minút pracoval na svojom raste. Nielenže týmito 60 minútami napumpuješ svoje telo, ale otvoríš aj svoju myseľ. Sprav si z tohto vzorca rannú rutinu a v priebehu niekoľkých dní uvidíš, ako sa tvoj život pozitívne mení. Ak ti moje videá dávajú stále zmysel, tak to buď ďalej so mnou, ja tu budem s tebou každý jeden deň.